Dobrý deň, pán minister, milé dámy, vážení páni. Ja si myslím, že v prvom paneli už odzneli tie témy niekoľkokrát a ja by som len znovu chcel upriamiť tú pozornosť na to, že a práve verím, že tá diskusia bude práve o tom, že ako veľmi je ohrozený priemysel na Slovensku a akým spôsobom je možné alebo nie je možné a to, bohužiaľ to už niekedy ide až do politických rozhodnutí, čo s týmto robiť a akým spôsobom prežiť. Všetci vieme, a tá téma je naozaj teraz vypukla, a je vypukla nielen pre priemysel, ale je vypukla aj pre domácnosti a všeobecne, že cena elektrickej energii teraz rastie do závratných výšin. Cena samotnej sílovej elektrickej energie. A na Slovensku bolo už roky diskutovanou cenou aj samozrejme cena za prenos, distribúciu a férovosť a neférovosť rôznych podpor a rôznych zliav. Ja si myslím, že práve dnešný deň by, sa mal, by sme sa teda mali venovať, aj keď v tom prvom paneli zazneli práve diskusie na tú tému, čo robiť s historickým dlhom, čo robiť s prenosovými poplatkami, čo robiť s ďalšou reguláciou. Tak ja si myslím, že práve pre nás, a na rozdiel od pána Klimeka si nemyslím, že na Slovensku je problém len, aj keď som možno som to nepochopil na záver, len historický dlh a prenosové poplatky, respektíve distribučné poplatky, ale na Slovensku a v Európe je problém, je problém ceny samotnej silovej elektriky. Silová elektrika odráža, odráža cenu CO2, teda cenu povoleniek CO2. O tom všetci vieme a bolo to tu prezentované, že na jednu na zvýšenie ceny elektrickej energie, teda cenu povolenky o jednej tony o 1 euro, cena elektrickej energie koreluje zhruba 0,8, 0,82. Čiže stúpa cena elektrickej energie silovej, pásmovej elektrickej energie o tý, touto rýchlosťou. Je pravda, že posledné dni sa už aj toto odtrhlo. A neviem, koľko to sledujete, ale na, keď by ste chceli kúpiť elektriku na december, tak ju kupujete za 120 eur. Takže tento problém tu je a tento problém je tu dlhodobý a tento problém tejto samotnej silovej elektriky nie je chybou alebo zásluhou, alebo už akokoľvek by som to nazval, ani nejakých historických rozhodnutí na Slovensku, ani, ani to vôbec nie je chyba či už terajšej vlády, alebo nejaký garnitúr predtým. Jednoducho tá cena elektrickej energii, v, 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 tak ako to bolo vymyslené v Európskej únii, a ja v žiadnom prípade nechcem spochybňovať dekarbonizáciu alebo ETS, ja si myslím, že ten prapôvodný prístup a prapôvodná myšlienka za tým je správna. No ale jednoducho začína sa to vymykať a bohužiaľ to ide smerom, že to vlastne potláča ten prapôvodný zámer je dekarbonizovať. Samozrejme, tie peniaze z povolenie, keď sa používajú na nové technológie, tam tá dekarbonizácia je jednoznačná a jasná. Tu aj padla otázka, čo s takými, ktorí už dekarbonizovali a vrazili do a, chystajú sa vraziť do technológií obrovské peniaze, aby dekarbonizovali a stále platia vysokú cenu elektrickej energii, v ktorej je CO2. No a len na príklade v spoločnosti Slovalko, to je hliníka a nad Ronom, ktoré som ja generálny riaditeľ, len na príklade Slovalka, ktoré má uhlíkovú stopu v čítanie energetického mixu, včítanie surovín, čo sa sem dovezú, má zhruba 4,2 tony CO2 na na tonu hliníka. My my produkujeme zhruba 1% CO2 priamých dopadov. A priame naše exhaláty sú zhruba 1,6 tony na tonu hliníka. Tak v cene elektrickej energie samozrejme platíme obrovské, obrovské peniaze. A to nás vlastne núti k tomu, že sme nekonkurencie voči svetovej výrobe, svetovej výrobe hliníka. No a aké tu je riešenie? No riešenie je také, že keď sa nič neurobí a mimochodom mnohé európske krajiny ako Nemecko, Norsko, aj keď nie je v Európskej únii, Holandsko, Francúzsko, Slovinsko, Česká republika s tým niečo robia, tak sa stane to, že 4,2 tónová uhlíková stopa výroby hliníka zanikne a dovezieme hliník z iných končín sveta, ktorý kde ten hliník bude vyrobený, a to isté platí na ocel, to isté platí na železo, na ferozliatiny a ďalšie produkty. A dovezie sa to z iných, tretich krajín, kde napríklad v Číne je priemerná uhlíková stopa 16 tón, čiže zhruba štvornásobná, a logika káže, že nie, tie, nie priemerná hlinikáren sa zastaví, ale zastaví sa hlinikáren, tá, alebo nezastaví sa tá najhoršia hlinikáren, či, čiže tam bude možno 5-násobne väčšia stopa uhlíková, ako je na Slovensku. A toto sa volá carbon leakage, alebo teda únik uhlíka, čo ľudia v Bruseli už pred pár rokmi pochopili, a preto sa zaviedla možnosť kompenzácie tejto ceny. A je pravda, že táto kompenzácia neexistuje pre v domácnosti, ale existuje pre priemysel, ktorý má na to nárok a na ten, ten, zoznam je relatívne malý, ale na Slovensku je to momentálne zhruba 11 podnikov. No a pre nás je nepochopiteľné, keďže tie peniaze štát vyberá a keď, keď bola CO2, jedna tona stála 3-4 eurá a dneska stojí 65, tak štát vyberie tento rok pravdepodobne plus mínus viac ako pol miliardy eur. A minulý rok to bolo možno 400 miliónov, ja tie presné čísla neviem, ani nechcem teraz tu sa s nikým o tom hádať, ale sú to rádové stovky miliónov a napríklad na kompenzáciu slovenská vláda, alebo teda ministerstvo životného prostredia spolu s ministerstvom financií, uvoľnili len 3 milióny na kompenzáciu týchto dopadov na cenu elektrickej energie. Takže považujeme to za nefér, považujeme to za neadekvátne a zlé, keďže táto, táto kompenzácia na Slovensku nefunguje a núti vlastne fabriky, ktoré sú špičkou na svete, a to vám garantujem, že Slovalko patrí medzi totálnu špičku na svete, aj keď je to fabrika, ktorá beží 25 rokov, žiari na dronom, tá nová technológia, energetická účinnosť, Slovalka je na svetovej špičke, environmentálna stopa je na svetovej špičke. Určite patríme medzi posledný percentil, možno 3% a posledné, čo sa týka ekonomickej, alebo energetickej účinnosti a technickej a ekologickej účinnosti. A vlastne toto Európska únia svojim ITS, nekompenzovaním ďalej, vlastne vytláča takúto fabriku. A ja súhlasím, a myslím si, že pán minister je práve toho názoru, že najlepšie by bolo neregulovať nič, a ja s tým súhlasím, ale potom, tak neregulujme nikde nič. A nie, že v Európskej únii, napríklad v Nemecku, keď Slovalko dostane 1,5 milióna možnosti kompenzácií, tak keď sme boli v Nemecku, tak Slovalko dostane 40 miliónov kompenzáciu eur. Mimochodom, jedno euro na, na elektrické energie je 2,4 milióna eur v, v, v dopade na, naš, na našu výsledovku ročne. No a len taký malý príklad, keďže tá elektrika išla hore, a mimochodom aj hliník išiel hore, aj súroviny išli hore, tak len keď si niekto zvráta, že dnes hliník stojí 2800 dolárov, čo je krásne, krásne číslo, Um, úprimne ani sme neverili, že to, že to tak rýchlo a pôjde hore. Len elektrická energia stojí na ten december 120 eur. Prenosové poplatky, slovalko so všetkými zľavami, čo mnohí viete, že my, veľkí odberatelia, máme zľavy na TPSK, platí 6,5 eur. Tak z tých 2800 dolárov, keď to prerátate na eurá, tak je to, a to zaokrúhlim dole, je to 2300 eur. alebo teda hore, aby to bolo aby som nebol nefér, 2400 eur získame z predaja tony tekutého kovu, ale zaplatíme 1700, a to zaokrúhlim dole, lebo je to 1760, zaplatíme 1700 eur za elektriku, takže už nám tam ostáva len 700 eur a za súrovinu zaplatíme 750 eur. Takže už teraz iba variabilné náklady a to ešte sú iné variabilné náklady, ako sú uhlíkové materiály a tak ďalej. Jednoducho je nereálne, aby Slovalko tu ďalej fungovalo. Takže preto, preto plačeme, kričíme a žiadame vládu a zase musím povedať, že komunikácia s vládou je veľmi dobrá a verím, že sa to vyverí dobrým smerom. A preto aj som rád, že sa zorganizovala táto, táto konferencia, že sa na ne môžem zúčastniť. A že to viem takýmto spôsobom vysvetliť. A úplne, úplne konkrétne, a je to smutné, my sme včera, Slovalko má mimochodom tie elektrolízne pece, my máme 226, raz za 6 rokov ich musíte vymeniť všetky, my sme včera zastavili výmenu tých pecí, lebo ak sa to nebude riešiť ďalej, my nemáme riešenie, ako budeme ďalej fungovať. My sme predali budúci rok ešte za iné ceny a nakúpili za iné ceny suroviny a elektriku a predali sme výrobu, takže budúci rok to ešte budeme a preto ešte máme chvíľu čas toto riešiť. Ale z dlhodobého hľadiska pri neriešení tohto problému, a ja teraz nechcem tu stiažovať a nechcem nejakým spôsobom byť zlý na vládu, ide skôr len o to, že to treba vysvetľovať a musia to pochopiť. A ten problém tu nie je len historický dlh, nie je tu len, len, len prenosové poplatky a distribučné poplatky, ale problém je aj tá silová elektrika. A na to sú mechanizmy, ako to, ako to riešiť. A mne je ľúto, že aj domácnosti, a všetci doma musíme platiť viac za elektriku. A ja si myslím, že to bolo na jednej tlačovej konferencii pánom ministrom veľmi dobre a podpredsedom pred, vlády veľmi dobre vysvetlené, že tú domácnosť to nepoloží. Ale nás tá zvyšená cena elektriky položí. Takže je toľko na úvod do mňa a ďakujem za pozornosť.